Kamaráti, poďme na to. Ja som veľmi taký zapálený pre to, čo dneska Pán Boh chce robiť, lebo z takých viacerých smerov mi tak išli myšlienky. A celý týždeň som si chystal toto slovo a celý týždeň som sa tak nad tým zamýšľal, čo povedať a ako to povedať a ako to uchopiť a ako to odozdať. A vždy, keď som si sadol k tomu, že idem si niečo chystať, tak sa niečo stalo. Niekto mi proste zavolal, niekto proste niečo potreboval. Ako poznáte to, hej, že niečo si tak akože plánuje, že ideš to riešiť a furt sa dá, čo stane. No a tak už som si to povedal tak, že dobre, tak včera sme mali hrať tú svätú omšu v tých dvorníkoch, takže odohráme tú svätú omšu a tým pádom pôjdem na večernú svätú omšu a dneska do obeda, keď budú naši v kostole, tak si sadnem a úplne v kľude si to konečne všetky tie myšlienky, čo mám po poznámkach, spíšem. A ráno som sa zobudil a tým ho grcá, hej, čiže teplota a zase, hej, starostlivosť o neho, navariť obed a tým pádom Klárka musela Samuela riešiť, aby bol oddelený od Týmka, hej, karanténa, čiže v jednej izbe ja s jedným, ona v druhej s druhým, Ruty tá niekde bola, medzičasom, neviem, že chvála Bohu staršia. A chápete, že niekedy sa mi zdá, že ten náš aj duchovný život, alebo to naše fungovanie takto trochu vyzerá, že aj niečo si plánujeme, aj niečo chceme, aj niečo také dobré, že odovzdať, nie? Aj v tej službe, možno keď si chystáte aj vy nejaké slovo, alebo chvály, alebo čokoľvek, keď niekde slúžite. A napriek tomu to nevíde, hej? No a ako som tak sedel, tak mi tak Pán Boh začal zrazu hovoriť, že čo vlastne dneska chce hovoriť a čo je ten úvod, hej? A to, čo mi hovoril, že hovor o tom, čo sa práve teraz deje. A ja som bol v tom momente, keď mi to hovoril, tak som bol vlastne v spálni a vedľa som mal toho svojho týma. To, čo som sa dneska naučil ako keby do obeda, je to, že niekedy aj tu v spoločenstve hovoríme o nejakom bytí spolu, vzájomnosti, láske, vzťahu a týchto veciach. A to je mimoriadne komplikované. A niekedy sa niečo stane, niekedy prídu také choroby, hej, že ja neviem, sklameme sa, alebo sa niekto s niekým poháda, alebo proste necítime to, nezažívame to, hej, nejakým spôsobom je to taký náročný moment, sme na rôznych púšťach, v náročných obdobiach a tak ďalej. A ja keď som ráno zistil, že teda Timo je takto chorý, tak som začal tak nejakým spôsobom skúšať rôzne veci na ňo, hej, lebo on chudák proste ležal na posteli, proste úplne odpálený, len tak vzdychal a vidím proste človeka, ktorý trpí, hej, že aj je to blízky človek, na ktorom mi záleží, to môj syn. A začal som tak skúšať také rôzne veci, hej. Tak prvá vec, čo som vyskúšal pri ňom, bolo, že tak idem sa za ňom modliť. Tak som dal mu ruky na hlavu a hovorím, Pane Ježišu, nech tá bolesť odíde a tak ďalej. A pozerám, že Týmko, že čo lepšie? Do keľu, hej. Nevadí, moja viera stále, tak som to skúsil ešte raz, zase nič, hej. Tak akože prvá vec nevyšla. Druhá vec je, že keď modlitba nevyjde, skúsim sladké, hej. Tak som išiel, že Týmko, donesem ti nejaké cukriky, že môžeš koľko chceš. Ale nechcel. Povedal, že nič, hej, že ani sladkosti proste nepomohli. Tak som si povedal, že skúsim tretiu vec, že hráčky budú určite fungovať. Tak som Klárka doniesla knížky, lega, auta, všetko možné, čo, hej, celý jeho arzenál. A proste on len tak ležal a nič, hej, a proste sa trápil na tej posteli a vôbec, hej, že nechceš ani toto autíčko, že nechcem, hej. No a stále ho tá hlava bolela a ja, že tak skúsim to najviac, čo otec môže skúsiť v takejto situácii, hej, volá to, že Méďa a Lumíci. To je rozprávka, že mu pustím rozprávku, že to proste určite zaberie, že rozveselím ho rozprávkou, hej. Takže Týmko, že tak vieš čo, tak môžeš pozerať, čo chceš, že pustím ti Lumíkov. To je naozaj rozprávka, dobre? Neznamená to nič iné. A on taký, že nie. A ja, že fú, on asi zomiera. Hej, alebo akože to sa ešte nikdy nestalo, hej. A tam zrazu ako keby som zistil, že vlastne nemám čo urobiť. Hej, že máš vedľa seba niekoho, kto sa má ťažko, kto trpí, kto proste jednoducho nemá dobrý čas. A ty skúšaš všetky tie riešenia, všetko mu priniesť, všetko, čo má rád, všetko, čo by mohlo fungovať, modliť sa, všetko, čo je správne, dobré, dôstojné a nič nezaberalo, hej. A potom si tak uvedomujem, že je to taká posledná možnosť, hej, ktorá mi tak napadla. A viete, čo som mu povedal? Hovorím, že ty mi, že a chceš sa mojkať? On tak sa pozrel, áno, hej. A tak som si vedľa neho len lahol a vlastne som si ho dal tak, že ja som ležal na boku a on bol tak ku mne, taká korytnačka skrčený. A len ležal, hej? A zrazu taký, že pozrel sa tak na mňa, lahol si a zaspal. Úplne v pokoji, hej? Snažil som sa ho rozveseliť, potešiť, ja neviem, premodliť, proste ja mojou nejakou aktivitou proste spôsobiť niečo. Jediné, čo potreboval, bola blízkosť. Bolo objatie. Hej? A keby som sa dostal na tú ako keby možno rovinu, že keď aj my v spoločenstve niekedy máme obdobia, ktoré sú náročné a
niekedy prirodzene chceme, hej, že tak poď na chváli, postav sa vo viere, hej, a zvolaj. Ja som zažil, proste nemal som úplne obdobie, že idem skákať na chválach, popravde. Hej. A keby mi ten iný povedal, že poď sa modliť, hej, tak ja nevládzem sa modliť, hej, akože ja mám dosť teraz v tomto období, hej. Alebo keď niekto prišiel a povedal mi, že vieš čo, tu máš rozveseliť ma nejako, ako však rozveselí ťa veľa vecí, hej, potešíte, ale to vnútri je naozaj ťažké. Ale to, čo mi vtedy aj v tom období pomohlo, bola blízkosť vás. Bola reálna, skutočná blízkosť, bolo reálne, skutočné spoločenstvo. Nebolo len to, že niekto mi dal smajlíka, keď som poslal na Facebooku, že modlite sa, hej, to je pekné, ale niekedy mi to aj nezobrazí na niektorých telefónoch tých smajlíkov, hej. A chceme ľuďom navzájom tu pomáhať a spoločenstvo je rodinný biznis. Spoločenstvo, my tu nie sme preto, aby sme veľa slúžili, veľa makali, veľa prinášali pre tento svet dobra. To je ovocie toho, ak toto všetko ostatné je dobre nastavené. Ale sme tu preto, aby sme si ponúkali navzájom naozajstnú blízkosť. A tá si vyžaduje ochotu obetovať seba na úkor toho druhého, lebo ja keď chcem niekomu blízkosť ponúknuť, tak potrebujem hľadať to, čo ten človek potrebuje, nie to, čo mu ja chcem ponúknuť. Chápete? To znamená, že ja prichádzam za tebou, aby som pre teba tu zomrel teraz. Poznáte Jánovo evanjelium, nikdy nemá väčšej lásky ako ten, ktorý sa rozhodne zomrieť pre brata alebo sestru. Hej? Skutočné evanjelium sa nebojí zomrieť. Skutočné evanjelium sa teší, keď môže zomrieť. A ja som tam sedel vedľa toho týmka a v hlave mi išlo, musíš navariť obed, musíš si nachystať prednášku, všetci tam čakajú, proste a sedí ako poviem, že Pane Bože, toto není tvoj hlas. Nemusím, ja musím byť teraz tu pri svojom synovi a objať ho. A on proste, a zrazu ste videli to bezpečie, ktoré ten mladý chlapec má, hej, že len zaspal a ja som proste len plakal pri ňom, že wow, hej, že to je, že a čo keby toto bolo naše spoločenstvo? Že keby ľudia, ktorí sem prídu, tak reálne na nás ako členoch môžu takto spočinúť. Môžu si oprieť hlavu, nemusíme ich nútiť, aby mali teraz väčšiu vieru, nemusíme ich nútiť, aby ja neviem, boli duchovnejší, aby sa viacej modlili. V prvom rade prijatie. Brené Brownová hovorí tu stále, ja vám to budem stále opakovať a dokola, kým to nebudete akože zo spánku kričať. To je bolo zaujímavé, keby niekto tak potom na modlitbu dojdete. Ale tá najväčšia potreba ľudstva na svete, aká kedy je, hej, to je štúdia, ktorá bola robená na 10 000 ľuďoch. Najväčšia túžba ľudstva je patriť. Je mať niekoho blízko, je patriť. Hej. A niekedy pre mňa to je také fascinujúce, že není to byť zabezpečený, že není to mať titul, že není to mať dokonalú prácu alebo lepších kolegov. Je to patriť. Je to mať niekoho, kto ťa proste objíme a to stačí. A ty pri ňom môžeš zaspať. A ja by som veľmi chcel, aby lebo je nás stále viac príbehov sa tu bude odohrávať a nebudú všetky akože na skákanie. Tak to je v živote, hej, že žijeme v padlom svete, kde diabol robí veľa vecí, bohužiaľ. A tá nádej nespočíva v tom, že sa teraz pomodlím a niečo sa stane. Nádej spočíva v tom, že raz budeme naveky s ním. Tam v tom dobrom, večnom svete, hej. Ale do toho momentu zažívame aj my veľmi veľa ťažkých momentov v našich životoch. A toto je to obdobie, kde nás chcem pozvať, že nebuďme ako tí Jobovi priatelia, ktorí chceme si strašne veľa dávať rady a povzbudzovať sa a neviem čo. Proste buďme spolu. Buďme to jeden pre druhého a povedzme, vieš čo, že poďme sa prejsť. Rozprávaj mi, hej, to úplne stačí. Poďme sa najesť. Dáva vám to zmysel? Že ja si myslím, že toto je niečo, čo je takým prejavom skutočnej lásky. Hej, že nepotrebujem mať na všetko názor, nápad, múdrosť a neviem čo, ale ponúkam ti proste rameno a keď chceš, tak rozprávaj, vyplač sa, poďme, ja neviem, si zastrieľať, alebo sa najesť, alebo niečo. A potom príde v istom momente aj to, že poďme sa aj rozprávať. Ale netlačme na pílu. Nechceme hneď sa rozprávať. OK? To znamená, že Chris Vallotton povedal takú zaujímavú vec, ktorá, úplne som to len taký shot, takú vetu počul a ma to veľmi tak zasiahlo, že taká kontinuita troch slov anglických, že belong, believe and behave. A to prvé belong, že najskôr musíš patriť, potom získavaš dôveru a vieru, teda believe, belong ako patriť, believe ako veriť, že začína sa nejaká viera, dôvera, možno v Boha, možno v seba navzájom, možno v to, čo robíme a tak ďalej, v to, kým sme. A potom až začína behave, ako správam sa. A my niekedy už by sme chceli to behave ako prvé, že aby sa ten človek už správal, už bol a už toto a už hento, hej, ale prvé je vytvoriť priestor prijatia a poď sem príjmam ťa takého, aký si.